1/3 života strávime v posteli a preto je veľmi podstatné, aby ten strávený čas bol efektívny a kvalitný. Preto v našej spoločnosti Vestieri dbáme na materiál, ktoré používame na madracoch, kde sú čisto prírodné, používame ovčiu vlnu, bavlnu, hodváb, kašmír, podľa toho, aký typ madrace si vyberiete. A samozrejme, všetko vyrábame vám na mieru a na Slovensku. A náš tým Vestieri vám veľmi radi ochotne poradí v obchodnom dome Light Park, na Račianskej 90 v Bratislave alebo v Karlíne.